chcem dnes čítať z Božieho slova z prvého listu Korintianom 7. kapitolu. A keď sme prečítali celú kapitolu, tak je to stále len taký krátky úsek z celého listu. Keď to Pavol písal, tak to nebolo delené na kapitoly, to bol jeden súvislý list. Ale pre lepšiu orientáciu to máme v Biblii tak rozdelené do kapitolu a na verše, aby sme sa mohli orientovať, aby sme vedeli sa k určitým myšlienkam vrátiť a aby sme mohli z toho čím viac porozumieť. Ale tak, o čo sa tu jedná? Chcem začať trošku od letnic. Na letnice učeníci, je napísané, že bolo ich asi okolo 120, verili tomu, čo pán Ježiš povedal a čakali. Zotrvávali na modlitbách a čakali, pretože pán Ježiš im povedal, čakajte, kým nebudete naplnení Svätým Duchom. Kým nebudete zmocnení. To je to zasľúbenie od Otca. A pán Ježiš povedal, Otec z môjho vezme a dá vám. A on, ten Svätý Duch, keď príde k vám, tak on vás naučí všetko. On vám pripomenie všetky moje slova. On vás uvedie do každej pravdy, pretože to je duch pravdy. A on vás aj bude usvedčovať z hriechu. Ale Duch Svätý prináša Božiu moc, pretože Duch Svätý je Boh. A pán Ježiš povedal, to je lepšie, keď on príde, ako keby som tu ja ostal. Nie všetci ľudia to tak vidia. Vyrastal som v prostredí, kde boli ľudia, ktorí neverili v krst v Duchu Svätom. To už nie je potrebné. No a ako to je potom? Veď potrebné chodí k Duchu. No my prijímame Ducha Svätého pri znovuzrodení. Aké to je nerozumné, keď pán Ježiš povedal, je lepšie, keď on príde, ako keby som ja tu ostal. Ale aj my, ktorí veríme v krst v Duchu Svätom, veríme, že to je zasľúbenie a že to platí pre všetkých, ktorí uverili, ktorí sú znovu zrodení. Aj tak vidíme okolo seba nedostatok Ducha Svätého. Nedostatok prejavov Ducha Svätého. My sa nezameriavame na prejavy. Aj to je vidieť okolo vo svete, že niektorí sú veľmi zameraní na prejavy. My sa zameriavame na osobu Ducha Svätého. Pán Ježiš hovorí, on. To je osoba. On, keď príde, on bude vo vás. To je veľmi dôležité, čo pán Ježiš povedal. A ja by som bol veľmi rád, keby každý z nás tomu rozumel a každý tomu veril. Že to je naozaj veľmi dôležité, keď to pán Ježiš povedal. Pán Ježiš je pravda. On sám o sebe povedal, ja som cesta, pravda i život. Takže keď pán Ježiš niečo povie, tak to je pravda. V jeho ústach nikdy nebola nájdená ani lesť. Nikdy neklamal. Ani trošku nesfalšoval niečo. Ale vždy hovoril pravdu. Takže keď pán Ježiš hovorí, že on, Svätý Duch, príde a je to lepšie, ako keby pán Ježiš to ostal, tak to je pravda. Keď on povie, že on bude vo vás, tak je to pravda a dôležitá pravda. A apoštol Pavol, ktorý bol apoštolom,
Pán ho spravil apoštolom, tak on hovorí, buďte plnení Svätým Duchom. Stále nepretržite, buďte naplňaní Svätým Duchom. On vedel, čo hovorí. On poznal Pána Ježiša, poznal pravdu. A práve na letnice Pán Ježiš začal cirkev. Tým, že prišiel Svätý Duch a naplnil týchto čakajúcich, tak sa vytvorila skupina tých prvých veriacich ľudí, ktorí tvorili prvé obecenstvo, obecenstvo Ducha Svätého. A začala cirkev. Pavol apoštol, ktorý uveril neskôr, máme to v skutku zaznamenané, že uveril po nejakom čase. On nebol medzi tými 120, nebol medzi 12 apoštolmi, keď chodili s Pánom Ježišom. Ale Pán mu dal milosť a uveril. A on porozumel tomu Božiemu plánu a tým Božím veciam, ktoré Pán Ježiš má už dávno pripravené. A zase v Antiochii, kde vznikol prvý zbor s pohanou, z ľudí, ktorí neboli Židia, tak tam Pavol apoštol bol Barnabášom pozvaný a slúžili tým ľuďom. Učili ich. Duchovne ich budovali. A je napísané, že slúžili Bohu. Veľakrát mám otázku, čo to znamená slúžiť Bohu. Mnohí ľudia si myslia, že slúžia Bohu. Ale čo je tá práva služba? A tam je napísané, že oni zotrvávali na modlitbách a v postoch. A toto bola služba. To je služba Bohu. A Duch Svätý na to zareagoval. Duchu Svätému sa to páči. To je podľa Božej vôle. A preto Duch Svätý sa tam prejavoval medzi nimi a je napísané, že Duch Svätý prehovoril. Boli tam, je tam napísané, proroci a učitelia v tomto zbore. A Duch Svätý prehovoril a povedal, oddelte mi Barnabáša a Pavla, čiže Saula a Pavla, to je tá istá osoba, oddelte mi ich pre službu, pre misiu, pre to, aby som ich mohol vyslať. Je to Boží plán, Boh to takto vidí a tak to chce. A tak Pavol aj s Barnabášom sa vydali na prvú misijnú cestu a čítame si v skutkoch tie príbehy, ktoré sa odohrávali. Išli do pohanského sveta, išli medzi neveriacich ľudí, kde bolo množstvo pohanského náboženstva, okultných vecí. Išli do duchovného boja. A všade, kde prišli, tak zvestovali ukrižovaného Pána Ježiša Krista. A keď sa povie ukrižovaného Pána Ježiša Krista, a my keď si čítame listy apoštola Pavla, keď vysvetľuje, čo to znamená, tak to znamená nie len, že Pán Ježiš bol ukrižovaný a dobre, ale čo je všetko s tým spojené. Prečo to bolo? Prečo bol nutný kríž? Prečo Pán Ježiš musel zomrieť? Prečo bol pochovaný? Čo sa dialo? Ale hlavne súčasťou toho bola krv Pána Ježiša, sveta dokonalá, ktorá bola na kríži preliata. Bez krvi by nebolo odpustenia. Keby Pán Ježiš len jednoducho zomrel tak, že ho niekto zastrelí, alebo čo, tak to by nestačilo. Pán Ježiš musel zomrieť
takou smrťou, kedy jeho krv vytekala. A jeho krv prikryla všetky hriechy. Pretože Pán Ježiš zobral na seba tú vinu. V starom zákone máme už predobraz toho, či v Egypte museli zabiť jednoročného baránka a museli tú krv použiť na svoju záchranu. Museli označiť svoje dvere, vchodové dvere, označiť tou krvou. A museli uveriť tomu, že keď to spravia, že to bude fungovať. A tá krv zachránila ich a boli vyvedení z Egypta. A odtedy pravidelne na tento dátum, to sa židovsky povie Pesach, my to nazývame Veľká noc, odtedy sa každý rok robí táto slávnosť baránka. Odtedy stále sa prináša obeť krvi. To je obeť krvi. Ten baránok berie na seba tú vinu. On zaplatí za to svojim životom. Tečie jeho krv. A ako náhle niečo vykrváca, tak zomiera. No a práve Pán Ježiš presne na tento dátum, presne na Veľkú noc, tedy keď zabíjavali baránka, aj on bol vtedy zabitý ako ten Boží baránok. On zobral na seba hriechy, všetku vinu, všetkých ľudí a zaplatil svoju krvou. Každý človek, ktorý uverí v to, že kto je Pán Ježiš, to je Boh, ktorý prišiel a stal sa človekom. Ktorý tu žil na zemi a ukázal tie Božie vlastnosti, charakter. On najprv lásku, milosrdenstvo, súcit, ale aj tú Božiu múdrosť a tú Božiu veľkosť. A Pán Ježiš v ľudskom tele nespravil žiaden hriech. Ukázal, že Boh je svätý, čistý, dokonalý. A on to prežil v ľudskom tele. Aj Pán Ježiš zobral na seba tie viny a vyniesol to na kríž. Na kríži v tom veľkom utrpení, ktoré to sprevádzalo, to bičovanie, to ukrižovanie, to zomieranie na kríži, to bolo veľké utrpenie. On to všetko vytrpel za hriešnikov. Za mňa, lebo aj ja som hriešnik. A jeho krv vytiekla a táto krv je čistá, svätá, dokonalá. A táto krv zaplatila za tieto viny. Nechcem to veľmi rozpitvávať, ale chcem, aby každý počul, aké to je jednoduché uveriť v Pána Ježiša. Má to logiku. Boh, ktorý stvoril všetko, a je napísané, že skrze Pána Ježiša bolo všetko stvorené, tak on robí veci dokonale. Keď počúvame, čo Pán Ježiš hovoril, vyučoval, no múdrejšie slova nikto nemal. Tí jeho súčasníci, ktorí ho počúvali, povedali, ešte sme nikdy nepočuli takto rozprávať nikoho. On nehovorí ako tí naši nábožní vodcovia, tí kňazi alebo tí učitelia zákona. On hovorí úplne inak. Ale on hovoril tak, ako písmo hovorí, že ten, ktorý má právo a moc. Jeho slova mali moc. Dokonca je písané, že keď prišli k nemu nemocní ľudia, tak on slovom vyhnal démonov. To má moc? To len tak? Niekto povie a démoni odchádzajú? On, keď povedal porazenému, odpustené sú tie hriechy, tak ten
ochrnutý, porazený človek, človek po porážke, ktorého museli na posteli, na lehátku niesť, zrazu vstal a bol zdravý. Keď pán Ježiš vložil prsty do uši človeka, tak zrazu počul, hluchý človek zrazu počul, položil prst na jazyk nemého človeka a ten začal plynule pekne rozprávať. To je náš pán Ježiš toto. Keď prišiel k Lazarovému hrobu, povedali, páne, už je 4 dní v hrobe, už smrdí. A on povedal, nevadí, odvalte kameň. Nevadí. A povedal, Lazare, poď von. A Lazar vyšiel von. Toto je pán Ježiš, toto. Dáva vám to logiku nejakú? Toto je Boh, ktorý sa stal človekom. Ukázal nám, aký je Boh. Ale ukázal, aká je moc v Bohu. Aká je sila. A práve povedal, že každý, kto v Neho uverí, tak bude plný Svätého Ducha. To je Boží plán, aby každý bol znovu zrodený. Ak niekto uverí v Pána Ježiša Krista, uverí v Jeho obeť za moje hriechy. Áno, ďakujem ti, Páne Ježiši. Ďakujem, že si zaplatil. A ja už nechcem ten život hriešny ďalej žiť. A Pán mu dáva nový život. Svoj život. Ten život, ktorý on má v sebe, ktorý nikdy nezrešil. Ale povedal, Pán Ježiš, ale čakajte na Svätého Ducha. Bez Svätého Ducha nemôžete nič. Nemôžete to zvládnuť. A Duch Svätý je Boh. Keď Pán Ježiš povedal, je lepšie, aby on prišiel, ako keby som ja tu ostal, tak to je naozaj pravda. To musí byť lepšie, toto. A Duch Svätý, keď prebýva v človeku, tak to je ten istý duch, ktorý prebýval v Pánovi Ježišovi ako v človeku. To Duch Svätý cez neho takto konal. Duch Svätý otváral oči slepým, uši hluchým, dával schopnosť rozprávať. Bol Duch Svätý, ktorý prejavoval takú moc, že aj mŕtvi vstávali. Čítame si príbeh o tej vdove z Nain, ktorá vyprevádzala svojho mŕtvého syna. A pán Ježiš zastavil pohrebný sprievod a žene hovorí, neplač, prosím ťa, neplač. A dotkol sa tých mar a hovorí, mladenče, vstáň. A on stál. Ten istý duch je daný tým, ktorí veria v Pána Ježiša Krista. A ja sa divím, že ľudia ho nechcú. Divil som sa od detstva, od mladá, keď som počúval ľudí, ktorí povedali, to už dnes nie je potrebné. Máme písmo. A pri znovuzrodení sme dostali Ducha Svätého. To už si vystačíme sami. Ale nikdy som nevidel, že by títo ľudia sa modlili za nejakého chorého, že by bol zdravý. Nikdy. Nie ešte nejaké iné veci. Pritom pán Ježiš povedal, že aj väčšie veci budete robiť, ako som robil ja. Mnohí ľudia si myslia, že no aký ešte väčší zázrak môže byť ako vzkriesenie mŕtvého alebo tak. Ale je množstvo iných ešte zázrakov, ktoré sa môžu stať. A veľa zázrakov sa môže stať. Ale podstatné je, aby sme boli plní Svätého Ducha. Pavol apoštol, keď uveril v Pána, vieme, poznáme jeho život, jeho príbeh. A keď prišiel k nemu ten poslaný brat, sa za neho modlil a mu hovorí, príjmi Svätého Ducha.
A Pavol apoštol bol naplnený Svätým Duchom. Potom prešli roky, kedy Pavol apoštol bol s Pánom Ježišom a bol vyučovaný, vychovávaný, až z neho vyrastol apoštol. A teraz sa vrátim k tej Antiochii a tam Duch Svätý hovorí, chcem, aby Pavol aj s Barnabášom išli a zvestovali evanjelium. Je to nutné, aby to vychádzalo z Ducha Svätého. Duch Svätý vysiela. Samozrejme, že to nebolo všetko ako keby na ružach ustlané, ale cez mnohé ťažkosti, problémy prechádzali, ale Boh potvrdzoval kázané evanjelium. Ľudia sa obracali, uverili v Pána Ježiša Krista. A kdekoľvek Pavol apoštol prišiel, zvestoval evanjelium, Duch Svätý mu vždy dal múdrosť, kde začať, ako osloviť, ako tých ľudí podchytiť. Ale vždy, v každom meste, kde prišiel, tak založil zbor. V každom meste založil zbor. Máme v skutkoch napísané. Pavol bol na prvej misijnej ceste, potom bol na druhej, potom bol na tretej. A stále zakladal zbory. Je veľmi dôležité to vidieť. Je to biblický princíp. Na letnice Pán Ježiš začal prvý zbor veriacich. Začala cirkev. Ak ľudia, niektorí si myslia, že cirkev to je niečo všeobecné na svete, tak sa veľmi mýlia, pretože Pán Ježiš začal prvý zbor v Jeruzaleme. Neboli po celom svete veriaci, že všade boli rozptýlení. Nie. Jeden zbor bol v Jeruzaleme. Ale potom, ako veriaci zvestovali evanjelium, ako sa rozptýlili pre prenasledovanie, tak jesli evanjelium ďalej. A tak vznikol zbor v Antiochii. A z Antiochie Pavol apoštol išiel a zakladal ďalšie zbory. Toto je Boží plán, to je Božia múdrosť. Boh chce, aby jeho cirkev bola viditeľná. Aby ľudia boli súčasťou cirkvi. Každý, kto uverí, má porozumieť tomu, že Boh si želá, aby si patril do zboru veriacich ľudí, ktorí sú znovuzrodení, ktorí sú plní Svätého Ducha. Už v prísloví je napísané, že lepšie je bežať s rýchlymi ako s pomalými. Neviem, či máte tú skúsenosť, ale ja som si to od detstva všímal. Keď sme v škole mali nejaké preteky, sme bežali na 50 metrov, alebo na 100 metrov, alebo na 400 metrov, alebo niekedy sme mali aj dlhšie také, niekoľko kilometrové behy, tak som si všimol, že keď bežím s pomalšími od seba, tak mám horší čas. Ale keď bežím s takými, čo sú rýchlejší ako ja, aj ja dosiahnem rýchlejší čas. To je taká bežná, poviem, ľudská skúsenosť. Ale v prísloví už to je napísané. Áno, že lepšie je bežať s tými, ktorí sú na tom lepšie, silnejší sú. Čiže keď niekto uverí v Pána a sa pridá do zboru znovuzrodených ľudí, ktorí sú plní Svätého Ducha, aj on rýchlejšie bude napredovať, aj on rýchlejšie vyrastie, aj on bude viac plnený Svätým Duchom. To je múdre, nie? To písmo hovorí, že to je múdre. To je Božia múdrosť. Preto je to tak, poviem, jednoduché na pochopenie, aby každý pochopil, áno. A pritom je to Božia vôľa. Pavol, alebo nevieme, kto napísal list Židom. My to máme napísané v Biblii, že to je list apoštola Pavla.
ale niektorí to spochybňujú, že to aj niekto iný písal. To nie je až tak dôležitá informácia, ako to, že to všetko je Božie slovo. Že to všetko Duch Svätý dal napísať. A tam je napísané, neopúšťajte spoločného zhromaždenia. Ako majú niektorí vo zvyku. Božia vôľa je, aby sme boli súčasťou zboru, súčasťou zhromaždenia a nemáme opúšťať. To je Božia vôľa. A samozrejme, to nie je hlavná myšlienka, hlavná náplň mojej kázne, ale to je súčasť toho mojho zvestovania evanjelia. Každý potrebuje znovu zrodenie, ale aby mohol byť znovu zrodený, musí uveriť, že Pán Ježiš za neho zaplatil. Že Pán Ježiš ho zastúpil na kríži a Pán Ježiš svojou svätou krvou prikryl hriechy toho človeka. Nie, že všeobecne celý svet moje hriechy Pán Ježiš prikryl svojou svätou krvou. Mne dal milosť. Mne odpustil. A keď človek uverí v Pána Ježiša, tak sa stáva spravodlivým. Boh hovorí, dobre, toto je spravodlivé. Spravodlivé je, že sú ti odpustené hriechy, lebo je zaplatené za teba. Spravodlivé je, že si to prijal, že si v to uveril a teraz si ospravedlnený. Takže Boh rozhodne o tom, že už nie si taký beznádejný hriešnik, ale si Božie dieťa. Ale každý znovuzrodený človek potrebuje byť plný Svätého Ducha. Potrebuje spraviť všetko preto, aby bol plný Svätého Ducha. Ale tieto veci naozaj je potrebné vnímať v tom celom kontexte Božích plánov, Božieho spôsobu a Boh založil cirkev. Pán Ježiš je staviteľom cirkvi a Pán Ježiš je hlavou cirkvi. A my všetci tvoríme telo Pána Ježiša Krista. Aj toto je tu v tom liste Korinským opisované. A keďže som čítal z listu Korinským, tak chcem sa dopracovať až k tomu, že Pavol apoštol založil zbor v Korinte. Pohanské mesto. Je to aj dnes známe, vieme, kde sa nachádza. A veľký zbor tam vznikol. Máme v skutkoch napísané, že ako to všetko sa odohrávalo. Ale po určitom čase, bo Pavol apoštol neostával na tom jednom mieste, on išiel ďalej. On ďalej zvestoval evanjelium, ďalej zakladal zbory a stále udržiaval kontakt. Nemali mobily, nemali internet a počítače. Bolo to ťažšie, zložitejšie. A predsa? Ani dopravné prostriedky neboli také pohodlné, také rýchle ako teraz. Chodievali pešo, alebo na nejakých zvieratkách sa viezli a predsa sa navštevovali, predsa udržiavali kontakt a Pavol apoštol písal listy. A my práve preto máme aj prvý, aj druhý list Korinťanom v písme, lebo Pavol to napísal, bol vedený Svätým Duchom, aby dal inštrukcie, aby napravil chyby, ktoré tam boli, veci, ktoré neboli v súlade s tým, čo chce Boh. A tak práve na tomto zbore sa môžeme naučiť veľmi veľa. Ako to Boh plánuje, ako to Boh chce a čo vlastne sa Bohu nepáči. A tak keď si začneme čítať prvú epištolu Korinťanom, hneď prvú kapitolu, tak Pavol píše, že ďakujem vždy svojmu Bohu vzhľadom na vás pre milosť, ktorá vám je daná v
Kristu Ježišovi, že ste v ňom obohatení všetkým. Každým slovom i každou známosťou. Tak, ako je svedectvo Kristovo upevnené medzi vami. Pavol hovorí, že je to Boh a jeho milosť prejavená v Kristu Ježišovi, ktorá obohacuje. Niektorí ľudia dnes chápu kresťanstvo ako nejaké náboženstvo alebo chápu to ako, že to sa týka nejakého večného života, nejakého odpustenia hriechov, nejakého spasenia. Ale teraz hlavné je mať nejaké dobré vzdelanie, nejaký titul. Hlavné je mať nejakú múdrosť. Ale Boh je zdrojom múdrosti. V Bohu je všetka múdrosť. A aj v tomto liste Korintianom Pavol apoštol píše, že múdrosť tohoto sveta je pre Boha bláznostvom. Nemôžeme porovnávať ľudskú múdrosť, toto, čo ľudia vyučujú alebo čo vedia, čo je napísané v knihách, pretože cez tie knihy sa to všetko rozširuje, sa to dáva ďalej. Teraz už tie knihy sa dostávajú do elektronické podoby a vidíme, čo všetko už tá technika dokáže a sa vytvorila umelá inteligencia a tá inteligencia už má načítané všetky knihy. Tí, čo to vytvárajú, tú umelú inteligenciu, tak schválne dávajú tam tie všetky knihy, pretože tá umelá inteligencia si to všetko ukladá do svojej pamäte. Učí sa z toho a potom to vie použiť. A teraz som čítal, to bolo pred jedným, dvoma dňami, že niektorí hovoria, že tak na 70% je asi pravdepodobnosť, že umelá inteligencia zničí ľudstvo. Viete, nemusí to, ako niektorí to možno, že pochopia, že zničí ľudstvo fyzicky, že prestane existovať človek. Nie. Už teraz je vidieť na mladej generácii, že už nemajú v hlave. Toto, čo niekedy starí ľudia vedeli, alebo naša generácia, čo vedela, čo sme nemali k dispozícii mobily a počítače a tie veci, sme všetko museli naštudovať, všetko sa naučiť, všetko mať v hlave, vytvára to určitý spôsob a druh myslenia, logického myslenia. Človek je veľmi potom šikovný. Človek má informácie nazbierané v sebe. Teraz mladí povedia, ja to nepotrebujem. Stačí, keď to vie umelá inteligencia. A tu vidíme, ako už degraduje sa jedna generácia za druhou, že ľudia sú hlúpejší a hlúpejší a hlúpejší. Možno, že sa nepáči nikomu takéto slovo, keď poviem hlúpejší, no tak použijem inak. Majú menej a menej a menej vedomosti. Menej a menej múdrosti. A tá umelá inteligencia zničí ľudstvo v tejto oblasti. Že ľudia nebudú v podstate schopní ani sa postarať o seba. Pomaly. Bude musieť prísť robot, aby im poupratoval doma, aby im navaril. Robot ich poumýva, utrie im zadok. Sú už také záchody? Nie. Inteligentné. Viete, Božie slovo je prejav Božej múdrosti. A tak Pavol apoštol hovorí, v ňom, v Ježišovi Kristovi ste obohatení všetkým, všetkým, čo potrebujete. Každým slovom a každou známosťou. Každý, kto uverí v Pána Ježiša Krista, tak je obohatený
nielen tým, že no tak niekedy budem v nebi. Hej, niekedy, keď zomriem, tak ma možno, že zoberú anjeli do neba. Tu, na tejto zemi, sú znovu zrodení ľudia obohatení Božou múdrosťou, Božou známosťou a každým slovom Božím. Tu. Toto nemôže nahradiť žiadne ľudské vzdelávanie. Toto prichádza Duchom Božím. To prichádza priamo od Boha. Keď dostávame život Pána Ježiša Krista, tak dostávame s ním všetko, čo je v Pánovi Ježišovi. Ale my to všetko nevieme hneď pri znovu zrodení, nevieme to odkryť, odhaliť, ale práve preto je potrebný Svätý Duch, aby on nás naučil. Potrebujeme byť vyučovaný priamo Bohom. Pavol apoštol mal najlepšieho učiteľa Gamaliela. Súkromne pri jeho nohách vyrastal. Ale nakoniec Pavol povedal, to všetko som položil za smeti, aby som získal Krista. Pretože v ňom je všetko. A viac ako toto, čo dáva tento svet. Ak si niekto myslí, že už veľa toho prečítal, alebo že veľa toho už počul, teraz dá sa na internete, na YouTube všeličo nájsť a vygoogliť všetko, dá sa vypočuť si informácie a čítať a nabrať všelijaké informácie. A viete, to sa nedá porovnať s tým, čo dáva Duch Svätý. Amen. Toto je ľudské, telesné a Boh hovorí, že tá ľudská múdrosť je bláznostvom v Božích očiach. To, čo dáva Boh, to je viac, to je vyššie. Takže on hovorí, ste obohatení všetkým, každým slovom, každou známosťou, tak ako je svedectvo Kristovo upevnené medzi vami. Je to podmienené prítomnosťou Krista, prejavovaním jeho prítomnosti. Hovorí, tak ako je upevnené to svedectvo medzi vami. Takže nemáte nedostatku v niektorom dare milosti, očakávajúc zjavenie nášho Pána Ježiša Krista. Pavol hovorí o tomto zbore, že nemajú nedostatok v žiadnom dare milosti. Dary Svätého Ducha sú dary milosti. Tak toto Pavol vysvetľuje na ďalšom mieste. V tomto liste Korintianom to píše, pretože im vysvetľuje to fungovanie duchovných darov, prácu Svätého Ducha, to všetko veľmi podrobne. Ale všimnite si, na začiatok hovorí, nemáte nedostatok. Aký to bol zbor? Aký mal ten zbor, poviem, aký život, aké spôsoby, ako sa prejavoval ten zbor navonok. A viete, to je Boží plán. Založí zbor. A v tom zbore prebýva Duch Svätý. A v tom zbore nie je nedostatok Božích darov, Božích prejavov. V tom zbore sa to všetko odohráva. Preto je tak kľúčové založiť zbor a budovať zdravý zbor. Pretože máme aj zbory aj na Slovensku, ale môžeme povedať, že sú zdravé. Keby sme to analyzovali, keby sme skúmali tie jednotlivé zbory, tak zistíme, že no, ani my nie sme lepší. Hej, nemáme sa čím chváliť. Že nie je to v poriadku. My by sme boli veľmi radi, keby Duch Svätý viac pracoval medzi nami. Keby sme boli oveľa efektívnejší v zvestovaní evanjelia, že by ľudia prijímali Pána Ježiša, že by pribúdali zachránení do zboru. To je Boží plán, nie? To je. No ale prečo to nefunguje? Kde je problém? My keď sme aj v stredu preberali Kristovú školu, brat Klendenen nám vysvetľuje, že je to prejav nemoci. To je chorý zbor, toto.
preto nemôže sa toto diať. A naozaj, ja si nemyslím, že my sme nejaký dokonalý zdravý zbor. Aj iní si o nás myslia, možno, že ešte horšie veci, ako čo si vieme predstaviť. To už som počul od niektorých ľudí, nie je to teraz, to už bolo pred niekoľkými rokmi, keď povedali o nás, že sme chorí, že sa rozpadáme, že my sme úplne chorí, že potrebujeme nejaké liečenie. Samozrejme, tí ľudia to mysleli z iného pohľadu. Oni sami sú chorí, tí, čo to hovorili. Ale my potrebujeme porozumieť, ako Boh vidí, že či sme zdraví alebo chorí. Že v čom to je. A tak Pavol apoštol práve tu na začiatku im hovorí, áno, po tejto stránke dostali ste milosť a v tej Božej milosti v Pánovi Ježišovi je všetko. A vy ste tým obohatení. A nemáte nedostatok, ale nejaké veci musím vynechať z časov, aby som stíhal. A potom Pavol im začína dávať vyučovanie a napráva ich. Je potrebné, aby zbor bol budovaný. Hoci nebol tam prítomný Pavol, ale stále ako ten apoštol, ktorý bol vyslaný a zakladal zbory a založil aj tento zbor, tak stále vnímal tú zodpovednosť za tento zbor. A videl, to nefunguje dobre toto. My sme si čítali tam v tej 7. kapitole, že Titus prišiel ku ním. My sme boli v Macedónsku, mali sme tam problémy, ťažkosti, prenasledovanie, ale čo nás najviac trápilo, bolo, ako žijete vy v Korinte. Nemali sme pokoj. Pretože sa odohrali niektoré veci. Pavol napísal tento prvý list a teraz nevedeli, aká bude reakcia. Nevedeli, čo sa bude diať. A hovorí, Titus sa vrátil od vás. A on nás potešil. Nie je to tak, že sa potešili z toho, že Titus sa objavil, že ho môžu vidieť. Joj, Titus, tak si nám chýbal. Ale oni sa potešili z toho, čo Titus im porozprával o tomto zbore. Čítali sme si to tam, budem to hneď opakovať, ale vrátim sa na začiatok, keď Pavol musí naprávať veci a v 3. kapitole tej prvej epištoly hneď hovorí, že ja som vám nemohol vraviť ako duchovným, ale ako telesným, ako nedospelým. Mliekom som vás napájal a nemohol som vás krmiť ťažkým pokrmom, lebo ste nemohli zniesť. Lebo ste ešte vždy telesní. Takýto zbor, ktorý nemá nedostatok v duchovných veciach, ktorý nemá nedostatok v duchovných dároch, a Pavol apoštol hovorí, ale ste telesní. A ja som aj preto nemohol vám hovoriť viac a také ťažšie veci. Nemohol som, lebo ste telesní. Brat Kandene nám hovorí, cirkev je duchovná záležitosť. Boh je ten, ktorý spravil duchovný prielom. Ľudí pritiahol naspäť k sebe. To bol Boží plán, aby človek mal čistý, svätý život. Tak to stvoril Boh Adama. Ale Adam neposlúchol Boha, zhrešil. Hriech prešiel na všetkých ľudí. Kvôli tomu musel Pán Ježiš prísť a ukázať ako prvý človek, ktorý nespravil hriech. Prvý človek, ktorý dokázal žiť čistý, svätý život. A tento človek zobral na seba všetku vinu, hoci on nespravil nič. A zomrel kvôli tomu. A zaplatil. A jeho krv vytiekla a ona preto má takú moc, lebo je svätá. A ona prikryla tie hriechy. Preto to hovorím stále, lebo na tom je založená viera. Ja som uveril, že tento dokonalý človek,
Pán Ježiš Kristus nespravil žiaden hriech a on zomrel za moje hriechy. A jeho, pretože on nespravil hriech, jeho krv sveta, dokonala, čistá, dokáže odpustiť, odstrániť, zlikvidovať každý hriech. V tom je založená viera. A takto prichádza nový život. Aj my môžeme žiť ten nový život a nehrešiť. Ján apoštol píše, to, čo sa narodilo z Boha, to nehreší. To je znovu zrodenie, je narodiť sa z Boha. Dostať život. Nový život Pána Ježiša. Ale Ján aj píše to, že to, čo sa narodilo z Boha, sa vystrihá hriechu. Chráni sa pred hriechom. No ale predsa vidíme, že aj v tom korinskom zbore tí ľudia uverili, prežili znovu zrodenie a nadobudli plnosť Ducha Svätého. A Duch Svätý pracoval a prejavoval sa a Pavol im musí hovoriť, ale ešte ste telesní. To je problém. Toto tak nemôže fungovať ďalej. Lebo keď je medzi vami závisť alebo zvada alebo roznice, či až zda nie ste telesní a či nechodíte podľa človeka. Toto je choroba, to je nemoc zboru. Toto. Rôzne názory. V tom slove roznice tam môžeme vnímať, že každý jednotlivec môže rozmýšľať inak. Každý jednotlivec môže chápať veci inak a môže si žiť svoj život a hovorí, to je moja vec, hej, ako ja žijem. To, do toho nikoho nič. Ja to tak verím a ja to tak si myslím, že je dobré a hotovo. Nechajte ma. Hej, a nebude o tom rozprávať zbore, ale žije si svoje. Ale tam je nejednota. Nemáme jedno srdce, jednu myseľ. Nie sme rovnako zmyšľajúci ľudia. Ale prvá cirkev v Jeruzaleme bola taká. A práve preto Pavol to napráva, pretože vidí, tu je problém. To takto nemá byť. Pán Ježiš prišiel založiť čistú cirkev svetu. On za ňu zaplatil. Pán Ježiš zaplatil za cirkev. A je napísané, a očistil ju kúpeľom vody. To je svojím slovom. Božie slovo a toto, čo Pavol apoštol tu napísal, tie listy, to je Božie slovo. Preto je súčasťou Biblie. A netýkalo sa to len korinského zboru, ale aj my z toho máme užitok. Môžeme aj my sa na tomto učiť a dovoliť Pánovi, aby nás zmenil. Aby sme neboli telesní. Aby sme nedali priestor tým veciam, ako tu hovorí, zvada, závisť a také rôzne individuálne predstavy, názory o všetkom. Ale si predstavte, ako autoritu má Pavol apoštol, že on listom napráva tie veci a v druhom liste tam je napísané, že hovoria, hej, jeho listy sú také prísne, ale keď je prítomný, tak je slabý v reči. Nič moc. Ale v listoch je strašne prísny. No ale my dnes vieme, že toto Duch Svätý všetko diktoval. Duch Svätý ho viedol a to napísal tak. A on naozaj bol človek, ktorý bol milý a súcitil. A hovorí, čo chcete, aby som s palicou prišiel k vám? Alebo s láskavým slovom. Ale dnes už aj v zboru je to tak, že ako náhle nejaký vodca, ktorý naozaj vníma tie veci, ako Duch Svätý to nechal zaznamenať, že čo je správne, takého nepotrebujeme. Ten nech si ide kázať, kde chce. Nie, my to nepotrebujeme. A preto aj Pavol píše, že budú ľudia, že príde doba, keď si budú hromadiť učiteľov podľa svojich predstav.
Ja občas tam mi vyskočia nejaké na YouTube bohoslúžby, kde v našich zboroch, tam čo sa kázalo, tam čo sa kázalo. Ja len keď tie názvy tých kázni vidím, tak to ani neotváram. Ako poraziť svojho draka? To si myslím, no to o čo môže byť toto? A to si hovoria, že akí sú duchovní, alebo čo? Alebo... No, radšej nechcem vás negatívnymi vecami krmiť, lebo tu je vidieť, že to je chore. Že tu je potrebná veľká zmena. My sa nemôžeme diviť, že nemáme účinok na okolie, že ľudia sa neobracajú pánovi. To ako keby Boh bol slabý. Boh nemá moc. Tento svet je silnejší, Satan je silnejší. Satan nás dusí, nám robí problémy, nám sa vyhráža a my sme utiahnutí, utupení, joj, len aby sa nám niečo nestalo. Vôbec si neuvedomujeme, že náš Pán Ježiš je najvyššia autorita. Je mu daná každá moc na nebi aj na zemi. A ja si hovorím, že to je môj Pán. No ale ja ako keby som neveril tomu, čo hovorím. Ale keď verím, že Pán Ježiš je naozaj najvyššia autorita, on má všetku moc. Pane, čo to znamená pre mňa? Ako ja mám chodiť s tebou, aby si mohol prejavovať tú autoritu, tú moc? Je to jednoduché. Na začiatok ponajprv my musíme byť podriadení Pánovi Ježišovi. Potrebujeme byť s ním v súlade. Potrebujeme byť plný Svätého Ducha. A čo je veľmi dôležité, potrebujeme byť svätý. Inak to nefunguje. A Pán Ježiš, keď vyučoval, povedal: blahoslavený čistý srdcom. Čistý srdcom znamená byť svätý. Blahoslavený. To sú požehnaní ľudia. To slovo blahoslavený znamená požehnaný. Bohom požehnaný. Bez vlastného pričinenia, ale Bohom požehnaný. Ale je tam podmienka, aby sme boli svätí, aby sme boli čistí. Ale my sa sami nedokážeme očistiť. A Pavol apoštol ich to musí naprávať. Hovorí, no pokiaľ tieto vlastnosti prejavujete, tak to nie je z Boha toto. To je telesné. Preto dáva potom ďalšie vyučovanie o tom, že Pán Ježiš je základom. Iný základ nemôže nikto postaviť okrem toho, ktorým je položený. To je Kristus. A každý nech pozerá, čo stavia na tento základ. Veľmi dôležité. Čo budujeme, čo ja budujem na tento základ Ježiša Krista. Hovorím si, že verím v Pána Ježiša Krista. Hovorím, že je môj Pán. Hovorím, že On ma vykúpil. Že On mi odpustil hriechy. No ale teraz ja musím budovať. Moja úloha je stavať na tento základ. A on tu menuje niekoľko materiálov, ktoré ľudia používajú. A hovorí, niekto stavia samé zlato, niekto striebro, niekto drahé kamene, ale niekto len drevo, seno, slamu. No toto samotné by bolo dobre rozobrať možnože na, nieže na jednu hodinu, ale na celý deň. Čo to môže znamenať drevo, seno, slama? Čo to je? Aký to je materiál, ktorý Pavol označuje, že to je drevo, že to je seno, že to je slama? A potom, ktoré zase veci sú zlato, striebro a drahé kamene? A ja mám otázku. Čo ja z toho rozumiem, alebo čo ja používam ako stavebný materiál? Najprv dávam tú otázku sebe.
aby som mu mohol položiť aj vám. Čo ty stavaš? Aký materiál používaš na stavbu? Pretože to už je zodpovednosť toto. My tu nás máme aj na Slovensku stavebný úrad a musia všetky veci prejsť schvaľovaním, najprv projekty, musia prejsť schvaľovaním, či naozaj je to všetko dobre naprojektované, či to je dobrá stavba. A potom pri samotnej stavbe musí byť stavebný dozor. Musí byť odborník, stavbár, ktorý chodí sa pozerať na tú stavbu, či sa používa ten materiál, ktorý bol naprojektovaný. Či sa to stavia tak, ako to bolo dopredu naplánované. Keď sa nedodržiavajú naprojektované veci, tak to môže zle dopadnúť. Koľko sa dozvedáme zo sveta, že tam nejaká stavba spadla, tam sa zosypalo. Ešte len stávali, už to spadlo. No, tiež asi nedodržiavali. No ale potom, keď sa postaví aj u nás na Slovensku nejaká stavba, tak potom musí prísť kolaudácia. Zase prídu odborníci od fachu, stavbári prídu a oni zoberú výkresy a pozerajú, či je všetko tak spravené, ako bolo naprojektované. Každá stavba musí prejsť kolaudáciou. A tu Pavol apoštol píše, že jedného každého dielo, ktoré sám postavil, ten oheň vyskúša. Oheň vyskúša. Možno, že máme predstavu, že keď prídeme pred pána, tak budeme musieť prejsť cez nejakú ohnivú bránu, alebo čo. Alebo tak nie. Viete, to už tu na zemi oheň skúša. Už tu prechádzame cez mnohé skúšky, ktoré sú ohňom, ktoré odskúšavajú to, čo stávame v svojom živote. Je to lepšie, ako aby sme potom zrazu zahynuli. Amen. Preto hovorí, ak ostane niečie dielo, ktoré postavil, tak dostanem mzdu. Ak niečie dielo zhorí, bude mať škodu. On sám môže byť zachránený. No a stále som nad tým premýšľal, ako môže byť zachránený, keď mu to všetko zhorí. Hej, no práve preto, že ten oheň už prebieha tu na zemi. Všetka táto naša stavba prechádza skúškou ohňa. A niektorí ľudia skončia život tým, že im neostalo nič. Že všetko im zhorelo, to, čo stávali. Len sami môžu byť zachránení. Sami. A práve preto Pavol hovorí, každý nech pozera, čo stáva. Z akého materiálu buduje. O čo tu ide. Pritom si stále zoberme do úvahy, že toto bol zbor, kde Pavol hovorí, nemáte nedostatku. Ste obohatení. Nemáte nedostatku v žiadnom dáre duchovnom. Ale vidíme, že netýkalo sa to ako zboru, ako celku. Niektorí ľudia majú predstavu, že to my ako celok, ako zbor vytvárame nejaký dojem, hej, a my tu, niektorí sú takí duchovnejší, niektorí sú menej duchovní, no ale spriemerujeme a všetci jedli aj kapustu, aj meso. To je taký známy príbeh z Ruska, nie? Že jedni jedli meso a druhí jedli kapustu. A keď sa to spriemerovalo, tak všetci jedli meso s kapustou. Niektorí ľudia si tak predstavujú, že v zbore pán robí priemer. Nie. Písmo hovorí, že každý sám zodpovedá za stavbu, ktorú stáva. Každý sám sa postaví pred súdnou stolicou Kristovou. A ja ako pastor viem, že čomu všetkému čelím. Ja by som bol veľmi rád, keby nás bolo viac. Ja by som bol veľmi rád, keby každý rovnako duchovne žil, rovnako rastol, aby sme všetci boli nájdení ako naozaj taký milý pánovi. Ale písmo hovorí, že Boh postavil týchto
tie služobnosti na budovanie veriacich. No ale aký je spôsob budovania, keď treba, ja nemôžem nikomu nič povedať. Nemôžem ani len Božie slovo citovať. Niekto povie, využívaš kazateľnicu na to, aby si útočil. No tak teraz ako? Mám sa zbaliť a odísť? Alebo mám kázať ďalej Božie slovo? Nekompromisne, neuchvejne? Ak je niekto telesný, tak viete, kam smeruje. Do smrti. Pavol apoštol jasne hovorí. Telesný spôsob života vedie do smrti. Dokonca telesné rozmýšľanie vedie do smrti. Iba myslenie podľa ducha vedie k životu. A keď človek rozmýšľa podľa ducha, tak potom sa očakáva aj, že bude aj žiť podľa ducha. A preto Pavol hovorí, že tí, čo sú vedení Duchom Svätým, tí sú synovia Boží. To je to skutočné. No a keď toto poviem, no tak som mu zaútočil na niektorých, nie? Niektorých som povedal, si telesný. Zneužívam kazateľnicu? Nikdy nemám záujem, ale mám povinnosť oznamovať pravdu. Mám povinnosť každému povedať, vieš, keď takto bude žiť, skončí zle. Veľmi neradi ľudia majú, keď tak osobne to je povedané. Ale vidíte, aký je Duch Svätý naozaj citlivý, vnímavý, že ja nepoznám osobne, čo kto prežíva, čo doma sa deje, čo sa odohráva v kuchyni, kde všade, čo sa stane. Ale ja prijímam od Ducha Svätého inšpiráciu k tomu, že čo mám kázať. A prijímam od neho myšlienky, ako kázať. A potom ľudia povedia, toto si kázal iba mne? No nie, ja som kázal všetkým. Ale že niekto počul, tak to nie ja som mu hovoril, ale Duch Svätý. Nie, že by ja som sa robil niečo viac, ale ja som len taký, viete, ako keď bolo potrebné, tak Boh aj oslovy otvoril ústa, aby prehovoril k nerozumnému človeku. A ja môžem byť len taký osol, ktorý hovorí to, čo mi Boh dá. Hej, nenamýšľam si, že som niečo, nejaký extra duchovný, ale my potrebujem porozumieť a ja som si zobral dosť veľké sústo dnes, veľa toho chcem povedať aj o Korinskom zbore, pretože na ňom môžeme vidieť, že môže navonok vyzerať ten zbor v priemere, že je dobrý. Že tam tí ľudia, naozaj tam sa aj duchovné dary prejavujú, aj vidno, že naozaj Duch Svätý pracuje, že nemajú nedostatok. Ale nie všetci. A Pavol musí vyčítať tomuto zboru hriech. Veci, ktoré sa v tom zbore diali a boli hriešne. A dokonca až tak ďaleko zašlo, to on hovorí, to ani vo svete sa nedieje. Toto, čo je medzi vami. Cudzoložstvo, smilstvo. No takéto veci. A preto Pavol hovorí, že potrebujete činiť pokánie z toho. Potrebujete hľadať nápravu. A práve to riešenie je, ako na začiatku hovorím o tom, že krv Pána Ježiša je sveta, dokonale sveta. A tá krv má stále moc aj teraz očistiť každý hriech. Amen. To nie je len, že nejako odpustiť trošku, hej, no tak stalo sa, no tak prepáč, no tak. Pane, prepáč, že som spravil chybu, pane, prepáč. Brat Klenen nám vysvetľuje na ľudskom tele. Boh používa tieto obrazy, aj Pán Ježiš používal veľa podobenstiev, aby ľudia porozumeli. A tak používal tie príbehy z ľudského života. A aj Pavol, to vedený Svätým Duchom, hovorí, že sme telom Kristovým.
jednotlivé údy toho tela. My všetci tvoríme to telo. A v tom tele prúdi krv. A to je Kristova krv, sveta krv. A niekto povie, ale ja nič nevidím. Trošku mi to približuje. Ako to môže prúdiť? Ako sa to prejavuje? Viete, to je stav, kedy sme veľmi ďaleko od poznania Božej múdrosti. Od porozumenia duchovným princípom. Pretože to sú duchovné veci. To nie sú telesné veci. Ale my na telesnom princípe môžeme porozumieť duchovným. A keď nám aj brat Klendenen opisuje, a to vieme, že keď krv prúdi v človeku, tak žije. Ako náhle sa zastaví prúdenie krvi, človek zomiera. A potom máme jednotlivé dôležité, poviem, vnútornosti, rôzne časti tela, ktoré sú veľmi závislé na krvi, ktoré veľmi rýchlo odumierajú, keď nie je krv. Najrýchlejšie odumierajú mozgové bunky. Ako náhle nie sú prekrvené, ako náhle tam nie je dosť kyslíka, tak je problém. Ale takisto ďalšie časti. Aj taká ruka, ak by si dáme nejakú gumu okolo ruky, stiahneme silno, tak nám to zmodrie a odumrie nám ruka, keď nebude prekrvovaná. A to je logické. Čiže tá krv musí dennodenne, neustále, 24 hodín prúdiť cez náš život. Cez nás, každého osobne. To nie je nejaká mystická, len nejaká predstava. Niečo také, že si predstavujem, tak pôjdem v nedeľu na bohoslužby, tak tam sa budem modliť, aby Pán ma očistil. Aby Pán ma posvetil. A toto nestačí. To tak nemôže fungovať. To ja nemôžem ako fyzicky existovať, že raz za mesiac idem do nemocnice a tam mi trošku rozprúdia krv. Ja by som to neprežil. A tam je ten problém. A brat Klendenen pekne to vysvetľuje, že ako náhle nefunguje to správne, a hovorí, väčšina nemocí pramení z toho, že prestane fungovať ten vylučovací systém. Ako náhle začnú vypovedať človeku napríklad ľadviny, alebo má problémy s črevami, zomiera. Zomiera. Napríklad, keď sa zauzlí črevo. Ste počuli, že takto sa stáva. Sa zauzlí črevo, ten človek zomrie. Hotovo. Alebo keď naozaj ľadviny prestanú fungovať, človek zomiera. Prečo? Pretože krv musí vyplavovať toxické látky, zbytočné, odpadné látky, ktoré sú v tele, v každej bunke tela a tá krv musí to odplaviť a odniesť to do toho vylučovacieho systému. Ak toto prestane fungovať, tak človek je nemocný a človek zomiera. A keď si to predstavíme do duchovného sveta, ak nedovolíme, aby krv Pána Ježiša nás obmývala, lebo v ľudskom tele tá krv obmýva každú bunku. Ide ku každej bunke, tie vlasočnice idú všade a všade každá bunka musí byť obmýta krvou. Musí dostať tam živiny, musí dostať kyslík a krv odnáša preč to, čo je zlé, to, čo je nesprávne. To tak musí byť. A my to duchovne potrebujeme každý deň, neustále, aby krv Pána Ježiša obmývala nás, každú čiastku našeho, poviem, bytia, našej osobnosti, aby krv Pána Ježiša obmývala a všetko,
čo nie je z Boha, čo je telesné, všetko, čo je toxické, tá krv odnáša preč, očisťuje. Ak to nefunguje, ak tá krv nemôže odplavovať tieto veci, tak sme chorí. A toto rieši Pavol apoštol v tomto zbore. A sú medzi vami takí. A toto sa deje. Keď som vo štvrtok sa s bratmi rozprával, tam aj sestrami v Bianici, sa ma pýta, no a teraz ako to zabezpečiť, aby to v zbore to fungovalo, aby krv obmývala nás, hej, to ako teraz, mám ísť za niekým, mám mu povedať niečo a takto. Nie. V žiadnom prípade. Toto nie je práca pre každého jedného z nás, že my máme ísť a niekoho naprávať. To je ako vyberať niekomu ivierko z oka. A Pavol hovorí, najprv si vyber zo svojho brvno a potom choď inému vyberať. Čiže to nie je o tom, že my ako zbor teraz ideme naprávať všetko. My potrebujeme porozumieť, že to je osobná záležitosť každého jedného veriaceho človeka, aby dovolil, aby krv pána Ježiša očisťovala jeho. A keď budeme čistí, tak bude zbor čistý. Keď budeme svätí, celý zbor bude svätý. My nemusíme ísť teraz zbor riešiť. Začína to od jednotlivcov. A preto hovorí Pavol, pozeraj na to, čo stávaš. Každý osobne, individuálne buduje. Preto potrebujem veľmi sa týmto zaoberať a porozumieť tomu, že čo mám robiť, aby krv pána Ježiša ma každý deň obmývala. Pretože nie som dokonalý človek. Som v tele. Žijeme telesne. A to, že sme prežili znovu zrodenie, to neznamená, že sme sa okamžiku zmenili bytosne a už sme dokonali. Nie. Nie sme dokonali. Ale život pána Ježiša Krista je dokonalý. Dostali sme tento život, on je dokonalý. Ale my nie sme dokonali. Preto Boh, nie že by to schváľoval, ale on trpezlivo znáša, že ešte nie sme dosť zreli, nie sme dosť ešte vybudovaní, ešte nie sme dosť duchovní na to, aby sme všetkému rozumeli. A tak má trpezlivosť. A postupne každý deň odplavuje z našich životov to staré, z toho starého človeka, to telesné, to všetko, čo nie je z Boha, to odplavuje. Ale potrebujeme dovoliť krvi pána Ježiša, aby nás obmývala. A viete, keď už raz krv pána Ježiša obmýje to a odniesie preč, to už sa nevráti. Preto Pavol hovorí, a v čom ste už dospeli, v tom zotrvajte, ale ani na krok naspäť. Ak niečo sa v našom živote opakuje, nejaká tá naša vlastnosť, ľudská vlastnosť, naša telesná vlastnosť sa opakuje, to znamená, že tá krv to neodplavila. To neodnesla preč. Sme nedovolili tomu, aby to odnesla preč. My potrebujeme robiť pokánie, vzdať sa toho a poprosiť pána, aby nás krv očistil. To je náš každodenný život. Preto, keď som čítal, to už bude pomaly mesiac, z Jána, z prvej epištoly, že sú to traja svedkovia na zemi. Duch Svätý, slovo a krv. A oni sú jedno. My to potrebujeme vnímať pre seba, že toto Boh zanechal tu na zemi pre nás, individuálne pre každého, aby sme boli očisťovaní každý deň. A tým, že sme očisťovaní, sme duchovne budovaní. Pretože pokropenie krvou pána Ježiša znamená posvetenie. A posvetenie znamená duchovný rast. To sú jednoduché, základné veci. Takže keď dovolíme, aby krv pána Ježiša nás každý deň, poviem to slovo, pokropila, aby nás obmýla táto krv, tak toto nás posvecuje, pretože nás oddeľuje od toho, čo je nečisté, čo je zlé, to odplavuje preč a nás robí
duchovnejšími. Duchovne rastieme. Preto je toho naozaj v tých dvoch epištolách veľa, ale vrátim sa k tomu. Áno, tá predstava môže byť taká, že teraz my vidíme chyby. Hej, my vidíme, že niektorí bratia a sestry zaostávajú. Že niekto by potreboval trošku napomenutie, alebo potlačiť ho trošku. Hej, toto, tamto, tam vidíš, tam máš chybu. My toto nemôžeme zmeniť. Písmo zase hovorí, Pavla Apoštola, aby sme sa modlili. Ak niekto hreší, aby sme sa za neho modlili. A Boh ho zachráni. Toto je naša úloha. Ak vidíme, že niekto v niečom má problém. Že niekto nerozumie, alebo nevidí, alebo nevie sa zbaviť niečoho. Potom sa veľmi modliť za toho človeka. Ale každý, kto počúva, kto má uši a počuje aj tieto slova aj teraz a má Bibliu a číta nielen Bibliu, ale aj Kristovú školu, tak môže porozumieť, že a môže stále viac porozumieť, ako to má fungovať v tom našom každodennom živote. My potrebujeme počítať s tým, že je to Duch Svätý, keď sme ním naplnení, že Duch Svätý nás bude uvádzať do každej pravdy, že nám vysvetlí, tak toto je, nie tak. Duch Svätý nás naozaj dokáže naučiť veci, ukázať nám, že čo je pravda. Nikto sám to nevie. Nikto z ľudí nevie rozpoznať, čo je skutočná pravda. Nie sú už šikovní ľudia za klávesnicou, takto už to začína používať, to hej, takže šikovní, silní, múdri za klávesnicou, že tam píšu všeličo a si myslia, že oni poznajú pravdu, pretože oni si to vedia tam vyhľadať na internete a si overia všetko. To je nerozumné, pretože len Duch Svätý pozná pravdu. Amen. Len Duch Svätý nás môže naučiť pravde. A Duch Svätý nám ukáže cez Božie slovo, keď čítame Božie slovo a chceme počuť, čo nám Duch Svätý hovorí, tak nám Duch Svätý ukáže, že čo je správne, čo je pravda a kde je chyba. A preto to očistenie prichádza skrze Svätého Ducha, prostredníctvom Božieho slova, ale potom musí prísť k obmyťu krvou. Pretože keď Duch Svätý mi zjaví, mi ukáže, toto nie je biblické, to nie je podľa písma, to nie je tak, ako to Pán Ježiš chce, tak moja úloha je robiť pokánie. Vyznať to pred Pánom a povedať, Páne, odpusť mi, buď mi milostivý. A prosím, obmy ma svojou svätou krvou. Nech to tvoja svätá krv odplaví preč. Denodene Duch Svätý chce nám tieto veci ukazovať, zjavovať. A čím viac to dokážeme vnímať a čím rýchlejšie dokážeme odplavovať tieto veci, necháme odplavovať, tak tým rýchlejšie rastieme duchovne. Viete, veľa vecí, ktoré potrebujeme niekedy napraviť, keď som spomenul, že my by sme radi iným išli hneď povedať, čo je zle, čo je nesprávne. A pritom nevidíme do svojho života. Ale uvedomil som si to počas celého života, že keď som videl či služobníkov rôznych, ktorí či kázali, alebo nejakú inú službu robili, že dali na to, čo im povedala manželka. Prišli domov a manželka povie, vieš čo, toto nedobre si povedal. To nie tak sa má robiť, hej. Vieš čo, mi sa to nepáčilo. To. A ten muž si dá od ženy povedať. Ale nedá si povedať od iných. A čo si myslíte, že tá manželka je duchovnejšia ako pastor? Ale od manželky si dá povedať, ale od pastora nie. No tak asi nie je v poriadku.
Ja nehovorím, že manželky nemôžu s manželmi riešiť veci, ale je veľmi dobré, keď sa rozprávate o duchovných veciach a treba hovoríme nejaké svedectvá, zdieľame sa. A jeden povie, či muž, či žena, a potom prídete domov a si povie, vieš čo, toto keby si rozprávala trošku inak, tak možno, že by lepšie to bolo. Hej, sa mi zdalo, že tam trošku to a to. Hej, že sa tak porozprávame, sa vylepšujeme, vybrusujeme navzájom. Hej, ale to neznamená, že voči iným usmerneniom sme zablokovaní. Keď bol Etrard, si pamätám, prvýkrát sme boli s Kvetkou v Českom Tešine a on tam hovoril biblické princípy a prorokoval ľuďom a jeden tam taký mladý muž sa postavil a dával mu dosť provokatívne otázky. A mu hovorí, no ale čo keď ten pastor povie nedobrú vec? A čo keď ten, čo tam sedí, má lepší názor? Brat Etrard sa tak rozčulil. Hovorí, tak ja som až z Ameriky tu cestoval. A si myslíš, že som prišiel preto, aby som sa s tebou hádal tu? Nie. Na to je pastor postavený a pastorovi prvému Boh zjaví. Nie tebe. Nie tomu, kto sedí. Ale na to postavil vodcu, aby jemu zjavoval. A keď niekomu zjaví Duch Svätý, kto sedí, tak on mal byť pastorom. A nie tamten. Viete, Boh zachováva poriadok, hierarchiu. Boh naozaj rozumie tomu. To ja som bol prekvapený, ako mu vyčistil žalúdok Etrard tomu človeku. A niektorí sú takí provokatívni a prejavujú tie svoje pomylené názory, že no, prečo by nemohlo byť tak? A prečo by nemohlo byť tak? A prečo by nemohlo byť tak? No, lebo nepoznáš Božie princípy. Lebo Boh je Boh poriadku. I takže aj v zbore má byť všetko slušne podľa poriadku, ale nezačíname tým, že ideme teraz my všeobecne jeden druhého napomínať, alebo ja idem napomínať. Ja to robím cez kázeň, cez službu, že zvestujem Božie slovo a každý, kto počuje, tak môže upraviť svoje myšlienky, myšlienky svojho srdca. Môže sa rozhodnúť podľa toho, čo počul z Božieho slova. Nie odo mňa, z Božieho slova počul. A každý osobne zodpovedá za to, aby jeho duchovný život rastol. Nikto neponiesie bremeno za iného. Písmo hovorí, každý poniesie svoje vlastné bremeno. Každý sa bude zodpovedať sám za seba. Práve preto to hovorím tak jednoducho, jasne, že naša úloha je duchovne rásť. Chceme, aby každý bol čistý, svätý. Preto každý musí rozumieť tomu princípu, že dennodenne potrebujeme dovoliť, aby krv Pána Ježiša nás obmývala, očisťovala. To nie je len formalita, že to v modlitbe len tak spomeniem. To je otázka viery v srdci. Ja verím. Bez krvi nie je odpustenia. Brat Kandén hovorí, kňaz, keď išiel do chrámu alebo do stánku, nikdy tam nemohol ísť bez krvi. Nikdy. A aj teraz je nadpis hore napísaný, nikdy bez krvi. Keď ideme k Pánovi, blížime sa v modlitbách, nikdy bez krvi. Nemôžeme sa ospravedlňovať pred Bohom a hovoriť, ja Bože, no vieš to, tak ja som taký, no ale tak ja neviem, no ale tak, však ty rozumieš tomu, hej, ja, ty chápeš moje slabosti a toto. Ja. Nie. Ja verím v mocnú krv Pána Ježiša a nikdy bez krvi nemôžem prísť k Bohu. Nikdy nemôžem dostať očistenie bez krvi Pána Ježiša. Že to nie je formulka, to nie je len nejaké slovo vypovedané, ale to je postavenie srdca viery. Ja verím, že keď dovolím, aby ma krv Pána Ježiša obmila, tak som čistý.
a ja to chcem docieliť. Ja sa potom to vystieram, ja potom túžim. Toto je kresťanstvo, práve kresťanstvo. Preto každý z nás, chcem vás povzbudiť, aby ste dobre si to v hlave nechali prejsť a rozmýšľať nad tým. Čítajte Kristovu školu. Čítajte písmo. Dovolte, aby Duch Svätý k vám hovoril. A potom poďme na modlitbách k Pánovi Ježišovi a dovolme, aby jeho krv nás odmývala, očisťovala. Peter sa pýta Pána Ježiša: Pane, koľkokrát za deň odpustím svojmu bratovi? 7 krát. Pán povedal, A to, čo Pán odpovedal, to je taká záhada, že to mnohí teológovia vykladajú každý inak. Keby sme to len zobrali 7x7, tak to je 49. Keď by som si to rozpočítal na 24 hodín, hej, že koľko to je, tak to je minimálne 2x za hodinu. Hej, ale niektorí hovoria, 7 je dokonalé číslo. A Pán Ježiš, keď to znásobil 7x7, tak to je do nekonečna. To je do nekonečna toto. To stále, kedykoľvek sa niečo stane. Takže ja by som to teraz použil na to. Pane, koľkokrát za deň sa mám modliť? 7x za deň stačí, pane, aby som sa modlil? 7x za deň potrebujem obmytie krvou Pána Ježiša? Čo by Pán odpovedal? No tak ako Petrovi by aj nám povedal. Neviem, či niekto to robí. Či naozaj niekto takto verí a takto žije. Ale tam je problém. Preto je cirkev slabá, preto je chorá. Preto nemá vplyv. Pretože nie sme obmývaní krvou Pána Ježiša. Sú prekážky prúdeniu krvi Pána Ježiša. Každý sa môže zamyslieť nad tým a si povedať, ja chcem odstrániť tie prekážky. Ja chcem ich odstráňovať. Kým som v bdelom stave, kým nespím, tak chcem stále odstráňovať všetky prekážky zo svojho života. A potom príde ten skutočný život a prejav života. Potom Duch Svätý začne sa prejavovať tak, ako on chce. Budeme sa modliť, lebo čas ma nepustí ďalej. Už je veľmi pokročili. Ale nechcem, aby sme odflákli tú modlitbu. Naozaj každý sa modlíme. Každý zavolajme na Pána. A čo ste porozumeli, to vložte do modlitby. Poproste Pána. A on odpovie. Môžeme povstať.